Pozná niekto odpovede na tieto otázky? Prečo moderné technológie zároveň vyrábajú plechovky od piva, ktoré sa na skládke nerozložia ani za 100 rokov, a karosérie aut, ktoré zhníjú za 5-6 rokov? Prečo sa citrónová šťava vyrába z koncentrátu a prostriedok na umývanie riadu zo skutočných citrónov? Prečo je biela niť, ktorá spája nové ponožky, vždy pevnejšia ako niť, z ktorej sú ponožky vyrobené? Prečo, keď hodíte obdĺžnikovú tehlu do vody, sa po vode rozsypú kruhy? Čím to je, že dobrý argument príde na myseľ vždy pol hodinu po diskusii? Ako zaspať bez pozerania do chladničky a telefónu? Všimli ste si, že v blízkosti počítača, najmä keď je zapnutý internet, káva rýchlejšie vychladne? Kam miznú ponožky z práčky? Ak ženské priateľstvo neexistuje a priateľstvo medzi mužom a ženou je nemožné, s kým by sa potom mala stýkať žena? Aj vy, keď vám kúsok niečoho spadne na zem, rýchlo to zodvihnete a fúknete, kým si to vložíte do úst? Ako mám vysvetliť manželovi, že som si ho vzala bez toho, aby som si ho adoptovala? Trápia nás dve otázky. Prečo sa cez deň tak sladko spí a prečo je jedlo chutnejšie v noci? Kam idú peniaze? Odkiaľ pochádza toľko prachu? Prečo sa okrúhla pizza vždy dodáva v štvorcovej krabici? Ak bol vesmír vytvorený veľkým treskom, čo existovalo predtým? Ako tabletka proti bolesti presne vie, čo ma bolí? Prečo ľudia vždy stláčajú tlačidla silnejšie, keď sú batérie v diaľkovom ovládači slabé? Určite ste už počuli o nezničiteľných čiernych skrinkách v lietadlách. Tak prečo z takéhoto materiálu nevyrobia celé lietadlo? Zobudíš sa ako prvý, alebo ako prvý otvoríš oči? Sú nejaké otázky, ktoré vás trápia? Poznáte tie otázky, na ktoré nemáte odpoveď? Ak máte nejaké vtipné odpovede na tieto otázky, napíšte nám ich do komentárov. Ďakujeme, priatelia, za vašu podporu. Chcem vás poprosiť o zdieľanie, like a komentár k našim videám, aby sme si boli istí, že naša práca má zmysel. Týmto jednoduchým spôsobom podporujete našu prácu. Ďakujeme. Táto stránka je o šírení dobra, ľudskosti a empatie. Pre tých, ktorí sa vyjadrujú primitívne a používajú vulgárne slova, budú automaticky blokovaní.